Žiadne bohatstvo, moc či sláva nedá ľuďom toľko energie a nezobudí v nich toľko dobrých vlastností ako samotná láska. Kde ju však zobrať, keď sa mnohým zdá, že tej pravej v dnešnom pokazenom svete vari ani niet? Aby ste ju našli, spoznali a pritiahli zvonku, najprv ju musíte nájsť vo vás. Keďže priťahujete svojim vnútorným magnetizmom podobné energie, aké sú vo vašom vnútri, a vy túžite cítiť teplo lásky, musíte ho rozdúchať najskôr vo vás. Ak vy budete chladní a budete mať svoje srdce tvrdohlavosťou zavreté, láska z vášho vnútra nevyjde na povrch a vy sa s bytosťou túžiacou po láske nespojíte, lebo ju ani nezaregistrujete pre odlišnosť vašich vibrácií. Ak chcete niečo od vesmíru získať, musíte mu to najprv sami dať. Ak chcete získať princeznu či princa z vašich snov s určitými kvalitami, alebo opäť pritiahnuť stratenú pozornosť milujúcej osoby, musíte najprv tieto vlastnosti v sebe vytvoriť vy sami a dať ich svojmu okoliu. Ak chcete dostať, začnite dávať prvý. A vesmír vám nič nezostane dlžný na základe kozmického zákona karmy a darmy. Čiže čo zaseješ, to zožneš. Lásku vám nemôže nikto dať a ani vy si ju sami vziať spôsobom ako nejakú vec. Láska je vysoká vibrácia. Zatvorenosťou do človeka netečie táto energia dnu, ale ani on ju nevyžaruje von. Následok je chlad, emocionálna zablokovanosť, držanie sa starých boľavých minulostí, neschopnosť sa odpútať a žiť pre túto chvíľu. Neschopnosť sa radovať z maličkostí. Zatvoreným človekom preteká málo energie. Má preto nízke vibrácie a tie sa nemôžu zlúčiť s vysokovibračnou láskou. Ako si ich teda zvýšiť?